Teraz o tom môžeme hovoriť oficiálne. Začala sa nová fáza rokovaní medzi USA a Iránom a Donald Trump už signalizuje ukončenie vojny a otvorenie Hormuzského prielivu. Dnes sa dozvedelo, že pakistanský poľný maršal Asim Munir, ktorý sa stal kľúčovým sprostredkovateľom medzi USA a Iránom, pricestoval do Teheránu, aby odozdal posolstvo z Washingtonu pred novým osobným stretnutím v najbližších dňoch. Trump zase vyhlásil, že vojna sa už skončila a zostáva len formalizovať všetky dohody v novej zmluve s Iránom, ktorá by mala byť pripravená v najbližšom čase. Zároveň americkí predstavitelia verejne vyhlásili, že strany sú už blízko rancovej dohode o ukončení vojny. Ale nech to znie akokoľvek. A šéf izraelskej rozviedky David Barnea vyhlásil, že Izrael naopak vynaložil ešte viac úsilia na zvrhnutie iránskeho režimu. Napriek paralelnému úsiliu USA a Teheránu dohodnúť sa na miery. Volám sa Alexej Piči, poďme spolu prediskutovať túto tému. Ale skôr než začneme túto epizódu, poprosím vás, aby ste sa prihlásili na odber tohto kanála, dali tomuto videu like a napísali akýkoľvek komentár. Je to veľmi dôležité pre propagáciu tejto epizódy na YouTube. A prihláste sa aj na môj telegramový kanál Piči News. Odkaz naň nájdete v popise tohto videa. Takže, správa, ktorá šokovala mnohých. Prezident Spojených štátov amerických Donald Trump vyhlásil ukončenie vojenskej operácie proti režimu Iránu. O tom informovala novinárka Fox News Mária Bartiromová, ktorá deň predtým urobila s Trumpom rozhovor v Bielom dome. Podľa jej slov prezident USA, keď odpovedal na otázku, či sa vojna v Iráne skončila, poznamenal, že skutočne už skončila. Tu uvediem citát Bartiromovej. Práve som sa rozprávala s prezidentom. Veľa hovoril o ekonomike, o vojne s Iránom, o NATO. Jednu jeho vetu uvediem osobitne. Povedala som mu. Stále hovoríte o tejto vojne, ako by už bola minulosťou. Už sa skončila? Odpovedal. Skončila sa. Aj keď sa neskôr ukázalo, že to bol dobrý novinársky trik, ako pritiahnuť pozornosť k tomuto rozhovoru, ktorý vyšiel celý samozrejme až neskôr. A v samotnom rozhovore Trump predsa len nepovedal, že operácia v Iráne sa už skončila. A povedal toto, citujem. Myslím si, že vojna je už blízko k ukončeniu. Podľa môjho názoru veľmi blízko k záveru. Keby som teraz všetko ukončil, trvalo by im 20 rokov, kým by túto krajinu obnovili. A ešte sme neskončili. Uvidíme, čo bude. Napriek tomu prechádzajú rokovania medzi oboma krajinami do novej fázy a práve teraz pakistanskí úradníci odovzdávajú stranám želania a podmienky oboch strán na podpísanie dohody. Pripomínam, že Pakistančania tu vystupujú ako sprostredkovatelia. Pakistanský poľný maršal Asim Munir, mimochodom obľúbenec ako Donalda Trumpa, tak aj zboru strážcov islamskej revolúcie Iránu, ktorý sa stal kľúčovým sprostredkovateľom medzi USA a Iránom, dnes dorazil do Teheránu na čele vysokej delegácie. A tu treba vysvetliť dôležitosť tejto návštevy. Ide o to, že iránsky režim je natoľko vystrašený, že nepoužíva messengerové aplikácie. A preto Munírova delegácia osobne doručila do Teheránu odkaz z Washingtonu. Delegácia sa stretla s iránskym ministrom zahraničných vecí Abbasom Rakčím a diskutovala o otázkach týkajúcich sa druhého kola rokovaní, ktoré by sa malo uskutočniť už v najbližších dňoch. Toto stretnutie prebieha na pozadí širšieho diplomatického úsilia o uskutočnenie druhého kola rokovaní medzi USA a Iránom. Potom, čo víkendové stretnutie na vysokej úrovni medzi oboma krajinami neviedli k žiadnej dohode, no a včera Donald Trump naznačil možnosť, že sa niečo stane v priebehu nasledujúcich 2 dní v Islamabade, kde sa minulý týždeň konali rokovanie. Tu podotýkam, že takto poradil novinárovi denníka New York Post, novín, ktoré neustále číta, aby predsa len zostal v Islamabade. Hovorí, neodchádzajte odtiaľ. Neodlietajte späť do USA, pretože v najbližších 2 dňoch sa tam niečo stane. K tomu dnes aj zástupca ministerstva zahraničných vecí Iránu potvrdil, že Irán naďalej vymieňa správy so Spojenými štátmi cez Pakistan. A na tomto pozadí portál Axios uvádza, že americkí a iránsky vyjednávači dosiahli pokrok v rokovaniach a priblížili sa k rámcovej dohode o ukončení vojny. A to je dôležité, pretože 21. apríla vyprší platnosť prímeria a Trumpova administratíva vyhlásila, že ho nechce predĺžovať.
Okrem toho americký úradník povedal pre Axios, že vyjednávací tím prezidenta Trumpa tvorí viceprezident J.D. Vance, špeciálny vyslanec Bieleho domu Steven Witkow a hlavný poradca Jared Kushner. V útorok a stredu pokračovali v telefonátoch a výmene návrhov s Iráncami prostredníctvom pakistanských sprostredkovateľov. V Pakistane naznačili, že nové kolo priamych osobných rokovaní medzi USA a Iránom sa pravdepodobne uskutoční už v najbližších 3 dňoch. J.D. Vance, ktorý minulý týždeň viedol počiatočné rokovania v Pakistane, vyhlásil, citujem: Myslím si, že ľudia, s ktorými teraz komunikujeme, by chceli uzavrieť dohodu. Som veľmi spokojný s tým, ako sa veci majú. Ale tu musím hneď poznamenať. Rámcová dohoda, ku ktorej sa teraz smeruje, ešte nie je koncom vojny. Ak sa dosiahne práve rámcová dohoda, prímerie bude potrebné až neskôr, aby sa predĺžil čas na rokovania o detailoch komplexnej dohody. To znamená, že teraz sa pracuje na predbežnej dohode s všeobecnými črtami budúcej dohody. Rámcovú dohodu vždy nazývajú, viete, len hrubým náčrtom a detaily sa potom dopracovávajú neskôr. No je zrejmé, že teraz neexistujú žiadne záruky. Napríklad námorná blokáda Trumpa, ktorá zastavila export iránskej ropy, a prehlbujúca sa ekonomická kríza v krajine zvyšujú tlak na Teherán s cieľom dosiahnuť dohodu. Zároveň Spojené štáty presúvajú ďalšie sily na Blízky východ a do regiónu je presúvaných približne 6 000 vojakov. Na palube lietadlovej lode USS George Bush a sprievodných lodí a ešte asi 4 000 vojakov z obojživelnej skupiny Boxer, vrátane 11. expedičnej jednotky námornej pechoty USA, všetci títo by mali v najbližšom čase doraziť do regiónu. Na druhej strane, Irán už hrozí zablokovaním Červeného mora, konkrétne Bab al-Mandebského prielivu, ak USA budú pokračovať v blokáde Hormuzského prielivu. Preto majú obe strany záujem na tom, aby sa aspoň rámcová dohoda dosiahla. Je totiž zrejmé, že ak Irán nebude môcť vyvážať ropu cez Hormuz a dôjdu mu zásoby v pozemných skladoch, bude musieť zastaviť ťažbu ropy. To môže potenciálne viesť k odstaveniu vrtov z prevádzky a spôsobiť už dlhodobé ekonomické škody. Irán sa jednoducho zadusí bez peňazí. Na druhej strane, ak Irán zablokuje Bab al-Mandebský prieliv v Červenom mori, zasiahne to Saúdskú Arábiu, ktorá len nedávno obnovila predvojnové objemy exportu ropy práve vďaka obchádzaniu Hormuzského prielivu z druhej strany arabského polostrova. Ale všetkých zrazu šokoval šéf izraelskej rozviedky David Borne, ktorý priamo vyhlásil, že Mossad bude pokračovať a vynaloží, ešte väčšie úsilie na zvrhnutie iránskeho režimu. Napriek paralelnému úsiliu USA a Teheránu dohodnúť sa na miery, vyhlásil, že Izrael sa na tom nehodlá zastaviť a očakáva úplnú výmenu moci v Iráne. Ďalej, jeho citát: Naša misia ešte nie je ukončená. Náš záväzok bude splnený až potom, čo bude tento extrémistický režim nahradený. Tento režim, ktorý sa usiluje o našu likvidáciu, musí zmiznúť zo sveta. Tu dám 3 bodky. Ale priatelia, chcem vám odporučiť jedno video na YouTube, ktorý by som odporúčil pozrieť Donaldovi Trumpovi, prezidentovi Spojených štátov amerických, a volá sa Prestaň sa tváriť normálne. Toto je diel odkaz môjho obľúbeného psychologa. Tento YouTube kanál vám už dlho odporúčam. Odkaz nám bude v popise. Prejdite si ho. Pozrite si, je tam skvelá analýza toho, ako všetci my s vami stále sa snažíme nejako prispôsobiť okoliu. Snažíme sa potlačiť niektoré svoje črty povahy. A nie len to. A takýmto spôsobom sami seba, viete, trochu dusíme. Preto odporúčam pozrieť si tento diel. Odkaz nechám v popise a v pripnutom komentári pod týmto dielom. A priatelia, určite prejdite, pozrite si a prihláste sa na odber. To je všetko, dávajte na seba pozor, majte sa.